Dá sa povedať, že po tomto víkende áno, som sa oproti Vlanešku teda fest zlepšil, takže som spokojný. Dal som nové gumy na víkend, tak ukázalo sa to, že to bolo dobre. Okrem tých gum, to bolo len v tvojich rukách, alebo si robil aj s autom niečo? V Lani sa robilo aj s autom niečo, teraz to funguje pekne už konečne, no však. Peace.